tak ako homeopatia, prípadne akupunktúra, tak aj biorezonancia je vlastne súčasťou tzv. Celostnej medicíny. Prečo neoveria stroj, ktorý vie presne veci špecifikovať a využívať to v zdravotníctve? Ušetrili by, ale by boli pravdepodobne škodné farmaceutické firmy, ktorými sú lekári podľa mňa veľakrát dotovaní alebo ovplyvnení. Viacero zdravotných problémov a potiaží som riešila biorezonanciou. Je tak o krok pred aj klasickou medicínou, aj keď si myslím, že týmto nepoteším skeptikov. Prekvapuje ma, že niekto predáva prístroj, ktorý, ako som sa dozvedel, môže byť od niekoľko tisíc až po skoro 100 000 eur. A nie je jasný dôkaz, že môžu napríklad detegovať rezonanciu buniek určitých baktérií. Možnost toho diagnostického potenciálu je bykomu obrovský, naprosto nesrovnatelný s metodami klasické medicíny. Je to z toho důvodu, že ta diagnostika je tam na frekvenční bázi, čili že chytá vlastně elektromagnetické vlnění. Nech dokážu, že tá biorezonancia existuje, že funguje, že môžem detegovať ten kmitočet tej baktérie, tej bunky, tou biorezonanciou. Kým toto nedokážu, ostatné je všetko fiktívne. My teraz tu nehovoríme o biorezonancii ako niečom, čo sme objavili na zelenej lúke. Táto metóda a metodika už je tu na 30 rokov. A 30 rokov sa úspešne využíva vo svete. Z tohto hľadiska už len zo zvedavosti byť tým hocikým, komu záleží na zdraví tých ľudí, tak pozriem sa na to kulišopo, tak funguje to, alebo to nefunguje. My vieme merať elektrické, magnetické veličiny a tým pádom zistiť, čo ten prístroj, čo z neho ide von a čo ide dnu. Myslím, že jednou z úloh vedy by mala byť aj osveta. Treba ľuďom ukázať, či to funguje alebo nie. Biorezonancia je nezmysel. Možno v niektorých prípadoch zafunguje placebo efekt. Človek uverí, že to funguje, tak mu to pomôže. Ja si práve že myslím, že niečo na tej biorezonancii je, ale ešte neviem čo. V každom prípade by ľudia mali poznať pravdu. Čo sa dozvieme, zverejníme. Ja som si tiež hľadala na internete nejaké práce a myslím, že sa testoval, ja som ho fyzikálne netestovala. Bolo by na tých výrobcoch, aby to pustili nejakým spôsobom, alebo teda na vás, keby ste sa tam dostali, že vlastne by to vysvetlili. Zaujímalo by to aj nás samozrejme ako terapeutov. We have never tested what you have just asked for, because we test with the therapist and the patient. Oh, but this is easy to research it. We can put there not single frequency, we can put there sum of many all the spectrum. From this test, it is possible to get the characteristic of the secret of the division into D and H. So this is a very secret thing. I must speak with Mr. Arends. So we can give you maybe some information about it. Zdá sa, že nebude jednoduché odhaliť tajomstvo biorezonancie. Ale chceme sa pozrieť na prístroje zblízka, možno dokonca aj donútra. Radi by sme odhalili, čo sa skrýva za oponou. Oponenti častokrát tvrdia, že je to následok placebo efektu. Ja si osobne myslím, že je to veľká chyba, pretože uznajte, keď máme takéhoto pacienta, môžete tu hovoriť o placebo efekte?